veľmi rád, keď sa vyskytne na východnom Slovensku, kde sa cítim doma. A tak som rozmýšľal, ako tak tieto príhovor dnešný začať zvykneme hovoriť, ak nemocnica oslavuje 40., 50. alebo 60. výročie, čo to znamená toľko rokov v živote človeka. No, západná medicína v súčasnosti nie je tak dokonalá, aby som začal 120 rokov, čo to znamená v živote človeka, pretože bežne sa toľko nedožívame, ale ja som optimista, verím, že do budúcna takýto pokrok v medicíne zaznamenáme. Ale chcem povedať jednu vec, ako tu už pán riaditeľ spomenul, 120 rokov je dlhá doba na to, aby sme spomínali a ďakovali našim predchodcom, pretože je to ich zásluha. A chcem povedať toľko, že posolstvo pomáhať zachraňovať ľudské životy, prinavrácať zdravie, tu ostáva vždycky, len prostriedky sa menia. Takže som veľmi rád, že môžeme takýmto spôsobom, bol som tu relatívne nedávno, bol som tu v máji, keď sme otvárali nové skiografické diagnostické centrum, tak môžeme takýmto spôsobom našim pacientom, našim občanom pomôcť, aby sme im naozaj skvalitňovali život, prinášali zdravie a zachraňovali život. Bardejovskej nemocnice by bez problémov stačil na jeden rozsiahlý dom. Počas svojej existencie si nemocnica prešla desiatkami zmien, rokmi rozvoja a investícií. Pre bežného občana je možno najdôležitejšou funkciou nemocnice poskytovanie nepretržitej zdravotnej starostlivosti. Najmä v noci alebo cez víkendy, kedy je pre nás neoceniteľnou pomocou pri náhlom zhoršení zdravotného stavu alebo úraze. Nemalou pomocou sú pre občanov v regiónu aj rôzne špeciálne a vysokoodborné ambulancie. Cena primátora mesta sa udeľuje fyzickým a právnickým osobám za vynikajúce výsledky vedeckej, technickej, umeleckej, publicistickej, športovej a verejnoprospešnej činnosti, za činnosť osôb, ktoré sa významným spôsobom pričinili hospodársky a kultúrny rozvoj mesta, jeho propagáciu doma i v zahraničí a za činnosť osôb pri záchrane ľudských životov, majetku mesta a obyvateľov mesta. S ohľadom na túto citáciu a v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 103 z roku 2010 o udeľovaní ocenení mesta Bardejov článku 2 a článku 9, primátor mesta Bardejov udeľuje cenu primátora mesta za zásluhy o rozvoj Bardejova nemocnici s poliklinikou svätého Jakuba neziskovej organizácie v Bardejove. Oddelení nemocnice patrí gynekologicko-pôrodnícke, ktorého súčasťou sú ako ambulantná časť, operačné sály a lôžkové oddelenie gynekológie, tak aj pôrodná sála, sekčná sála, oddelenie šestonedelia a prepojenie na novorodenecké oddelenie. Moderná pôrodnica, kde ročne prichádza na svet až do 940 detí, chce pripomínať dobovanie nového pracoviska POT a RH v našej nemocnici a zavádzanie nových diagnostických a liečebných metód. Našich technológií, na úseku radiológie a je tiež dlhoročným predsedom odborovej organizácie pri nemocnici. Potrebujeme
vašu pomoc. Číslo 13, to vyzastal, musíme to vyzastal. Zachvíjeme kapér. Otavadlíme. A defikce. Zatíjam ústupně. Aby o sebe dala vedieť a dostala sa všade tam, kde ju bude treba.